Haleluja, pane, vyvyšujeme ťa aj nad touto bohoslužbou, Páne. Vyvyšujeme ťa nad našimi životmi, vyvyšujeme meno Pána Ježiša Krista, v ktorom je naše spasenie, v ktorom je odpustenie hriechov. Ďakujeme Ti, Páne, za väčší život, ktorý máme v Tebe. Ďakujeme Ti za Tvoju prítomnosť Duchu Svety. Vítame ťa aj na tomto mieste, vítame ťa v našich príbytkoch, Páne. Ďakujeme Ti, že aj skrze internet, aj skrze túto online bohoslužbu sa môže posilniť vplyv Božieho kráľovstva v živote jednotlivcov, v živote bratov a sestier, v živote rodín, v živote každého jedného, ktorý počúva, ktorý pozera toto video, pane, ďakujeme ti, ďakujeme ti, že aj takýmto spôsobom môže sa posilniť v nás Božia vláda, môže sa v nás posilniť Božia prítomnosť, Haleluja. a my ti ďakujeme, pane, že vždy, keď ty prehovoríš tvoje slova, pane, do našho života, buduje v nás to vieru, nádej, tak ako je napísané, že každé písmo, ktoré vdýcháme od Boha, je užitočné na karhanie, napravovanie, výchovu, na upevnenie v spravodlivosti, aby bol človek Boží dokonalý, zrelý a uspôsobený na všetko dobré, pane. My ti ďakujeme, že aj dnešné vyučovanie tvojho slova nás uspôsobí, aby sme boli použiteľní v tvojom kráľovstve, pane, aby sme sa stali ľuďmi vplyvu, aby naše životy boli ozdravené, napravené, aby sme boli posilnení Ďakujeme ti, že žiadne tvoje slovo, ktoré vychádza z tvojich úst, nevráti sa späť na prázdno, ale vykoná to, na čo ho posieláš. A ďakujeme ti, Otče, že aj dnes posieláš svoje slovo a že ono vykoná to, na čo bolo poslané v živote každého a jedného poslucháča. Ďakujeme ti, že nie sme len poslucháčmi, ale že sme činiteľmi slova. A tak sa modlím, pane, aby toto Božie slovo spôsobilo v nás nielen nám dalo múdrosť, pane, a poznanie, ale aby v nás spôsobilo chcenie i činenie, lebo ty si Bohom, ktorý dáva chcenie i činenie. A toto prosím pre mojich bratov, pre moje sestry, pre môj život, pre každého jedného, pane. Haleluja, ďakujeme ti, že toto slovo, ktoré je dnes zasiaté, je semenom, ktoré sa zakorení v našom srdci, ktoré sa zakorení v našom živote, bude rásť, bude klíčiť a prinesie mnohonásobnú úrodu, úrodu ďalších semien, ktoré budú zasiaté do ďalších a ďalších životov a takto tvoje kráľovstvo bude rásť, bude napredovať skrze naše životy. Haleluja, ďakujeme ti, že môžeme mať takúto nádej, takéto očakávanie a modlíme sa, pane, aby aj teraz si nám dal pozornosť, sústredenie na tvoje slovo. Modlím sa, pane, aby pokoj Boží naplnil srdce každého jedného človeka, aby milosť tvoja prišla na nás, spočinula na nás, aby mali sme oči na videnie, uši na počutie srdce na porozumenie. Haleluja. Ďakujeme ti, Duchu Svetý, že aj teraz nám pomáhaš, či už komunikovať Božie slovo, odovzdať, či prijať Božie slovo, stať sa jeho činiteľom. Ďakujeme ti, že si našim radcom, Duchu Svetý, že si našim pomocníkom v každodennom živote, že ty si prišiel, aby si oslavil Krista, že ty si prišiel, pane, aby si nás vovádzal do všetkej pravdy, do všetkej reality Božieho kráľovstva. Ďakujeme ti za to, že toto budeš robiť aj dnes v mene Pána Iša Krista. Amen, amen. Takže, bratia a sestry, touto modlitbou sme začali dnešnú online bohoslužbu, na ktorej vás všetkých srdečne vítam. A ako som povedal minule, keď sme končili, budeme pokračovať v tej téme, ktorú sme začali minulý týždeň, Takže ak niektorí ste nevideli alebo nepočuli, neboli ste účastní minulej bohoslužby, tak spätne si ju môžete pozrieť na YouTube kanáli Kresťanského spoločenstva Milosť. Volá sa Buď človekom vplyvu. A hovorili sme o tom, že Božou vôľou je, že každý človek bol stvorený, aby bol človekom vplyvu aby vedel rozširovať vplyv Božieho kráľovstva, lebo nám nejde o to, aby sme rozširovali nejaké politické myšlienky alebo nejaké filozofie, životné štýly, ale my chceme rozširovať vplyv Božieho kráľovstva a preto potrebujeme byť ľuďmi vplyvu, lebo, ako sme hovorili, sme povolaní od pána byť solou zeme, byť svetlom sveta. A hovorili sme to, že hneď pri stvorení Boh povedal, aby sme si podmanili Zem, aby sme nad ňou vládli. A tá hlavná myšlienka bola to, keď sa chceme vrátiť k tomu, čo bolo minulé, nadviazať na to. Tá hlavná myšlienka bola to, že nevieme mať vplyv na okolité národy, nevieme mať vplyv na náš národ, kde žijeme, dokonca ani na naše rodiny, na našich známych kolegov, nevieme mať vplyv ani na naše najbližšie okolie, pokiaľ nevieme získať vplyv alebo, vplyv, alebo vládu nad samým sebou. A pokiaľ nevieme sami seba dostať pod vplyv Božieho kráľovstva a podriadiť sa Božiemu kráľovstvu, potom nevieme tento vplyv Božieho kráľovstva niesť ani ďalej. Takže veľká téma, o ktorej sme hovorili, bola sebadisciplína, sebaovládanie. A hovorili sme o tom nie ako o ťažkej namahavej disciplíne, ale ako o ovoci Svetého Ducha, ktoré je vyprodukované zo živého skutočného vzťahu s pánom. Takže toto je niečo, čo bolo minulý týždeň, to som len povedal na úvod, aby sme boli v kontexte a dnes budem hovoriť o jednej veľmi dôležitej ingrediencii, ktorá je dôležitá na to, aby sme boli ľuďmi vplyvu, o jednom dôležitom faktore našho života, ktorý, keď nie je v našom živote, v našich manželstvách, v cirkvi v spoločnosti tak nevieme byť ľuďmi vplyvu. A to, o čom budem dnes hovoriť, verím, že je tou najcenejšou komoditou, ktorá je. Ktorú môžeš získať, ktorú môžeš mať, ktorú môžeš disponovať. A dobrá správa je, že túto komoditu vieš získať a vieš ju posilniť vo svojom živote. Takže dúfam, že už som vás trošku navnadil, trošku som vás priniesol do takého zdravého napätia, o čom budeme dnes hovoriť. Takže téma dnešného dňa je dôvera. Dôvera a dôveryhodnosť. Budeme hovoriť o budovaní dôvery a o dôveryhodnosti v našom živote a o faktoroch, ktoré spôsobujú dôveru v našom živote. Ale na začiatok niekoľko dôležitých vecí o dôvere samotnej. Ako som už povedal, je to niečo, čo ovplyvňuje v našom živote všetko. Uh, je to jedna dôležitá vec, ktorá dokáže zmeniť všetko v našom živote. Buď, buď dôveru máš a rastieš, si dôveryhodným človekom a tvoj vplyv rastie, alebo dôveru nemáš a tvoj vplyv klesá. Človek, ktorý nemá dôveru, nevie mať vplyv. Uh, napríklad, napríklad niekedy ľudia v práci získajú vo firme pozíciu. A mu, mu, ale to neznamená, že keď niekto získa pozíciu nejakého a, a šéfa, že ešte je a, skutočným vodcom, lebo vodcovstvo sa nemera pozíciou, ale vplyvom. Hej. Sú ľudia, ktorí napríklad ešte nezískali žiadnu pozíciu, ale majú vplyv. Vedia vplývať aj bez pozície. Prečo? Lebo ich život, ako sme hovorili minulo, je premenený a vedia šíriť dobrý vplyv svojimi slovami, svojim príkladom, svojim vzorom, svojim povzbudením, vedia šíriť vplyv, hoci nemajú pozíciu. Na druhú stranu, človek môže mať pozíciu v spoločnosti, v práci, aj v církvi, môže mať určitú pozíciu, môže byť nejaký vedúci, ale Môže byť vedúci, ale či je vedúci, či niekoho vedie, či má nejaký skutočný vplyv, lebo liderstvo, vodcovstvo je o skutočnom vplyve a e, povedal by som, keď človek dostane pozíciu, dostane len možnosť, e, aby, aby vedel <coughs> uplatňovať legálny vplyv. E, samozrejme, e, hovoríme o legálnom vplyve e, a, e, e, Pozícia nie je všetko. Pozícia je dobrá, pozícia je nevyhnutná, ale zbytočne, dokonca poviem, pozícia mnohokrát odhalí to, čo je v človeku a odhalí, či naozaj má vplyv alebo nemá. Či má dôveru alebo nemá, nakoľko je dôveryhodný, hodný nasledovania. Takže toto je dnešná téma, o tomto budeme hovoriť. Naozaj to ovplyvňuje všetko. Prečo? Lebo dôvera ovplyvňuje naše vzťahy. Hej. Človek nevie mať pevné vzťahy a práve vplyv sa šíri cez vzťahy. A dôvera, dôveryhodnosť je, je úplne takéto pojivo vo vzťahoch, čo, čo, čo vytvorí pevnosť vo vzťahoch. Uh, lebo vzťahy sú založené na dôvere. Celý život človeka v podstate je založený na dôvere. Uh, mohli by sme hovoriť, a premyšľajte, keď budeme o tom hovoriť, o rôznych druhoch dôvery. Hej. Napríklad spomenieme aj dôveru v Boha, uh, spomenieme dôveru uh, v seba samého, lebo človek si musí veriť. Človek, aj boží človek musí porozumieť, kto je v Kristovi Ježišovi, že je pomazaný, že je na ňom božie požehnanie a v dôvere v to, že kto on je v Kristovi Ježišovi, v dôvere v božie zaslúbenia, ktoré má, môže smelo konať. Keď, keď si človek neverí, keď nemá vybudovanú silnú identitu toho, že je božím synom, toho, že Duch Svetý v ňom prebýva, že všetko je možné tomu, kto verí, že všetko, čo sa chytia moje ruky, je požehnané. Keď si človek nevybuduje takúto dôveru skrze premenu svojho zmyšľania, skrze rozímanie týchto Božích zaslúbení, tak človek, keď neverí samému sebe, nevie získať ani dôveru druhých ľudí. Človek, ktorý sám sebe neverí, mnohokrát jedná v takej ustrachanosti, mnohokrát je utiahnutý a nevie, nevie dosahovať ciele, nevie vyťaziť, lebo nemá túto dôveru v samého seba. A samozrejme, dôvera, naša dôvera nie je v tom negatívnom zmysle v samého seba, alebo písmo hovorí, že prekliatý je muž, ktorý sa spolieha na telo, to znamená na iných ľudí alebo na seba samého. My, keď hovoríme o dôvere, o seba dôvere, hovoríme o, o to, že dôverujeme v nové stvorenie. Dôverujeme v Krista, ktorý žije v nás. Dôverujeme v Božú milosť, ktorá nám bola daná, ktorá v nás pôsobí. Lebo, ako hovorili s Galatianom, už nežijeme my ale žije v nás Kristus a v ňom je naša dôvera. Hej? A z toho plinie potom aj naša seba dôvera, naša smelosť, preto tak, ako pán povedal Jozúovi, môžeme byť smelí, udatní, rozhodní, lebo nie sme ľudia utiahnutí. Máme dôveru v pána, ktorý žije v nás. Hej? Diabol, keďže dôvera je takáto dôležitá komodita, tak... Keďže to je takýto dôležitý faktor úspechu, hlavne dlhodobého úspechu, tak diabol sa veľmi snaží zničiť dôveru. Snaží sa zničiť dôveru v Boha. Chce ti ukradnúť dôveru v Bože zaslúbenia, v Boha samotného. Chce ti zničiť tvoju seba dôveru. Chce zničiť dôveru v manželstve, dôveru medzi súrodencami, dôveru medzi bratmi v zbore, dôveru, že veci sa budú vyvíjať dobre v spoločnosti. Diabol je ten vrah, je ten zlodej podľa Jána 10.10 tento zlodej, tento vrah prichádza len na to, aby kradol, zabíjal, ničil. A niekedy my rozmýšľame len o tom, že diabol prichádza, aby ukradol naše zdravie, aby ukradol naše financie, aby ukradol... Ale jednu vec sa snaží ukradnúť veľmi silne a to je dôvera. Snaží sa ukradnúť dôveru v medziludských vzťahoch, dôveru voči pánovi, ako som povedal. A Mm, samozrejme, samozrejme, keď už som vám spomenul úplne niekoľko myšlienok dôvera voči pánovi, hej, uh, uh, vidíme, že celý pád ľudstva do hriechu a to, že sa dostal človek a celé ľudstvo pod kontrolu temnoty, pod kontrolu uh, diabla, uh, že svet lec, leží v moci toho zlého, ako hovorí Božie slovo, celé to začalo s pochybnením dôvery človeka voči pánovi. Diabol, keď prišiel v raji k Adamovi a k Eve, tak tá hlavná stratégia spočívala v tom, že sa spýtal, a či naozaj, riekol Boh, začal spochybňovať Božie slovo. Či naozaj, riekol Boh. A potom hovorí, keď budete jesť z tohto stromu, nestane sa to, čo povedal diabol, ale stane sa toto a toto. Hej. Napríklad povedal, že nechce Boh, aby ste boli ako bohovia. Ale keď budete z tohto stromu poznania dobreho a zlého, budete ako bohovia. Pravdou je, že oni už boli ako bohovia, hej. E, ale žili v spoločenstve s Bohom, vládli nad zemou a mali tento statut Božích synov, Božieho stvorenia. Ale práve, keď ich diabol oklamal, keď e, e, vtedy, keď uverili diablovi, keď spochybnil v nich diabol dôveru samotného Boha v jeho slovo, vtedy sa oni dostali pod vládu diabla. Čiže toto chce urobiť diabol, chce spochybniť našu dôveru Bože zaslúbenia a dôležité je, nech prechádzame čímkoľvek, aj v tomto sa povzbudzujeme, nech bratu, sestro, prechádzaš čímkoľvek, nestrácaj, nestrácaj dôveru v Božie slovo, nestrácaj e, dôveru v Boha samotného, nech okolnosti vyzerajú akokoľvek, pamätaj na to, že Boh je verný, pamätaj na to, že On je dobrý, e, lebo aj toto chcel spochybniť diabol, on nielen sa opýtal, či naozaj riekol Boh, on aj povedal, že Boh vás ukracuje o to, aby ste boli ako bohovia. Inými slovami, Boh nie je až taký dobrý, ako sa zdá. Ja som lepší, ja vám ponúkam niečo lepšie. Čiže spochybňoval nielen božiu integritu, božiu pravdomluvnosť, pravdivosť, božiu vernosť, ale spochybňoval aj božiu dobrotu voči človeku. A jedným slovom dá sa povedať, ukradol človeku prvotnú dôveru voči Bohu dôveru voči Božiemu slovu, voči Bohu samotnému, voči jeho osobe. A toto priviedlo človeka do hriechu, do skazy. A e, potom e, táto skaza vieme, že rozšírila sa do celého ľudstva, je tu dodnes, vidíme následky hriechu a tak a tak e, ďalej. Čiže povzbudzujeme sa v prvom rade dôverovať pánovi, jeho slovu, nech to vyzerá akokoľvek. Hej. Teraz aby som spomenul projekt, ktorý ide v našej cirkvi, ktorého sa asi aj mnoho z vás účastní. Je projekt čítania Biblie na každý deň a pravidelného čítania Biblie. A teraz, okrem toho, že prechádzame knihou Genesis, prechádzame knihou Joba a Job, Job zostal veriť Pánovi aj keď mnohým veciam nerozumel. Aj keď mnohým veciam nerozumel, vylieval svoje srdce pred Bohom a mnohokrát pozeráme, že naozaj z úst zbožného Joba takéto veci mohli výjsť. Nerozumel mnohým veciam. Diabol sa osnažil dostať, oklamať. Ešte aj tího priatelia na mnohé veci naražali a chceli všetku vinu zasa zvaliť na Joba. On zároveň vedel, že je bohabojným človekom, dostal sa do naozaj zmetku, ale nedovolil jednu vec. Nedovolil, aby diabol, aby jeho manželka, aby jeho priatelia, aby spochybnili integritu Božiu, vernosť Božiu, dobrotu Božiu. A on povedal, hospodin dal, hospodin vzal, nech je požehnané meno pánovo. My dnes vieme, keďže čítame knihu Joba, že nebol to hospodin, ktorý vzal, bol to diabol, ale Nakoniec ona to prišla a v 42. kapitole hovorí, len z diálky som počul o tebe, hovorí o pánovi, ale teraz ťa moje oko videlo. Teraz už poznám pána takého, aký je. Čiže vidíme vidíme to, že on sa držal pána. Nenechal si spochybniť túto integritu Božieho slova a ďalej dôveroval Bohu a ja ťa dnes povzbudzujem, dôveruj pánovi. E, možno sú tam príznaky choroby, možno ťa to bolí. Uh, možno si sa dostal do finančných problémov, možno sú problémy uh, v medziludských vzťahoch, uh, možno zápasíš s nejakým hriechom, s nejakou závislosťou, možno sú ťažké okolnosti tvojho života, dôveruj Bohu, postav sa na Bože zaslúbenia, nenechaj diablovi, aby spochybnil v tebe Božú vernosť. Viete, my si niekedy myslíme, tak pokorne povieme, že... Uh, neviem, či mám takú dostatočne veľkú vieru a neviem, či moja viera nie je malá, ale poviem vám, znie to tak pokorne, skromne, ale je to tak náboženské. My si myslíme, keď niečo také povieme, že hovoríme o našej malej viere. Ale my, keď niečo také povieme, že mám malú vieru, v podstate hovoríme niečo, viac hovoríme o Bohu, než hovoríme o nás samých. My hovoríme, že no, naša dôvera v pána nie je až taká. Hej. Inými slovami, nie je až taký hode našej dôvery. Hej. Čiže keď je niekto dôveryhodný, je niekto verný a je ku nám dobrý, máme s ním skúsenosť tejto dobroty a vernosti, spoliehame sa na ňo, vieme mu dôverovať, takže priatelia zabudnime na to, nehovorme, či je naša viera dostatočne veľká, náš Boh je dostatočne veľký, jeho dobrota je dostatočne veľká. My len pozvihneme k nemu svoj hlas, modlíme sa, verme mu, dôverujme mu a písmo hovorí, že nebude sa nikto hambiť, nebude sa červenať ten, kto dôveruje svojmu pánovi. Nebude sa píriť, nebude sa hambiť, ale pán zachráni každého, kto by volal na pánové meno. Čiže posilňujeme dôveru voči pánovi, posilňujeme dôveru, kto sme v Kristovi že sme viac než výťazí, že sme synmi Božími, že Svetý Duch prebýva v nás, že sme spravodlivosťou Božou, že sme dedičmi všetkých Božích zaslúbení, že sme schopní dobiť výťazstva a tak ďalej tak ďalej. Koľkokoľvek je Božích zaslúbení, v ňom sú všetky áno a amen, pokiaľ mu dôverujeme. Preto diabol sa snaží zničiť našu dôveru v pána. Ale ja dnes chcem viac hovoriť o medziludských vzťahoch, o dôvere, lebo ako som povedal, čím je v spoločnosti väčšia dôvera, tak tým vie byť tá spoločnosť úspešnejšia. Vysvetlím to, vysvetlím to. Hej. Napríklad, m, platí to všade. Hej. Zoberte si m, vo firme napríklad, v podniku, keď, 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 sú, keď je dôvera k vedeniu, keď je dôvera voči manažerom, keď je dôvera voči vedúcim. Keď v týmoch majú ľudia navzájom voči sebe dôveru, tak, tak veci idú hladko, veci idú dobre. Keď je nedôvera, ľudia pochybujú o integrite toho druhého, o poctivosti toho druhého, o, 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 o motívoch toho druhého, o jeho úmysloch, o tom, či dodrží to slovo. Keď sa stanú chyby, tak nedôvera, alebo málo dôvery má tendenciu zveličiť tieto chyby. Keď je dôvera tak ľudia asi dôverujú, vedia, že tak asi nemal zlý úmysel, proste sa to nepodarilo, každému sa to stane, ale keďže je veľká miera dôvery, tak vtedy e, ľudia vedia prehliadnúť chyby, e, ľudia vedia, ľudia vedia odpustiť, e, vedia sa poučiť z týchto chyb aj ísť ďalej, lebo je vysoká miera dôvery. Ale tam, kde nie je vysoká miera dôvery, kde nie je dôvera, tam tie spoločenstva, tie spoločnosti, tie firmy, tie rodiny, platia vysokú daň a naopak tam kde je dôvera tam to prináša veľké dividendy a posúva to ľudí aby boli efektívnejší ich spolupráca je efektívnejšia kvalitnejšia a práca dielo ide rýchlejšie dopredu má lepšie výsledky takže Dôvera je veľmi dôležitá. Napríklad ukázal som vo firme. Hej? Dôvera je veľmi dôležitá v spoločnosti. Hej? Mnohokrát, keď to zoberiem do spoločnosti, sa hovorí o nízkej dôvere v krajine, napríklad u nás konkrétne na Slovensku voči, voči policii, voči spravodlivosti. A zoberte si to, že vo voľbách, ktoré sú za nami, ľudia dali veľkú dôveru, lebo tu žili po novej politike, po novej politickej kultúre. A teraz mnoho ľudí aj takých tých oddaných voličov hej, tejto novej vlády, tak sú takí zmetení, lebo na jednej strane tá vláda naplňa tie veci, ktoré slúbila. Hej. Ďaká pánovi očisťuje sa spoločnosť od korupcie, je za nami voľba generálneho prokurátora, teraz špeciálny prokurátor, ide sa voliť. Ďalšia vec je, veci, ktorá, ktoré nastáva očista v policii, e, sudcovia e, sú, sú za hej, vo väzbe. Čiže e, tá miera, miera, e, ako keby e, dôvery vzrástla, ale na druhej strane prichádzajú také signály, čo sa týka riešenia koronakrízy, hej, keď, keď proste... E, premiér a nejaký minister majú medzi sebou neustále hej, polemiky, výmeny názorov a ešte takým spôsobom, hej, všelijakým, tak toto napríklad podkopáva dôveru hej, aj napríklad u samotných voličov. Hej. Vôbec teraz sa nevenujem politike, nehovorím za to alebo proti tomu, len sa snažím ukázať aj v spoločnosti, v politike, že aká dôvera je cenná a že ako ľahko ľudia dôveru vedia stratiť. Čiže jedna myšlienka. Dôvera je veľmi cenná komodita, ako sme povedali, ale veľmi ľahko ju vieme stratiť. Hej. Bratia, sestry, dajme si veľký pozor, aby sme nestratili dôveru. Dôvera sa niekedy ťažko buduje alebo dlhodobo sa buduje, naša dôveryhodnosť, naša dôvera a veľmi ľahko sa vie stratiť. E, napríklad taká manželská nevera. A nemusí to byť manželská nevera, môže to byť len, e, že manžel alebo manželka e, nachytajú toho druhého pri nejakom flirtovaní, e, prečítajú si nejaké SMS-ky ja neviem, alebo niečo vidia, dopočujú sa. Nemusí dojsť k tomu najhoršiemu v manželskej nevere, hej. Ale, ale, ako to oslabi dôveru a ako potom, koľko úsilia je potrebné, aby sa dôvera na novo vybudovala, uh, urob všetko preto, aby si nestratil dôveru. Hej. Niekedy, niekedy, sú to, niekedy sú to maličkosti, ktoré veľmi ľahko zničia dôveru. Uh, daj si pozor na toto buď dôveryhodným človekom lebo hovorím dôveru niekedy dlhodobo budujeme dôveryhodnosť našu a dôveru v očiach druhých ľudí vieme veľmi rýchlo stratiť nie je to niečo, že by človek mohol zaspať na vabrinoch a povedať si, ja som proste dôveryhodná osoba hej človek niekoľkými kiksami, niekoľkými chybami, niekoľkými nepremyslenými ťahmi, zákulisnými, niekoľkými slovami vie úplne, úplne zničiť dôveru ľudí, seba samé, v neho, hej, svoju dôveryhodnosť. Preto napríklad toľko sa pozbudzujeme, že život človeka závisí od jeho jazyka. Hej. A to nielen čo sa týka toho, že naše slova vytvárajú náš život, ale aj to, že naše slova nás robia buď posilňujú našu dôveru, alebo e, e, ničia našu dôveru. Hej. Keď človek nevie dodržať slovo, keď sa nevieš na ňo spolahnúť, keď povie, budem tam, vtedy a vtedy. Raz sa to môže stať každému, ale keď toto sa stane životným štýlom človeka, že nevieš sa spolahnúť na jeho slovo, že jeho áno, nie je áno, čo nás učil majster, vaše áno, nech je áno, vaše nie, nech je nie, všetko pomedzi to, hej, nad to, šedá zóna, všetko je od zlého. Čiže e, chcem vás dnes povzbudiť, že je to veľmi vzácne, ak máte dôveru v očiach druhých ľudí a ľahko nestraďme našu dôveru, Uh, zoberme si iné oblasti hej, života. Napríklad mm, zoberme si, zoberme si uh, pre nás asi to najvzácnejšie a to, prečo o tom hovoríme, zoberme si, zoberme si uh, církev. Hej. Církev je veľmi, veľmi kľúčová dôvera v budovaní církvy, v budovaní Božieho diela. Písmo hovorí, napríklad Žalm 133, že tam, kde e, bratia prebývajú v jednote, v jednomyselnosti, e, tam Boh dáva požehnanie, tam dáva pomazanie, tam pomazanie steká z hlavy, na bradu, na celé telo, až po kraj rúcha. Hej. E, pomazanie ide od hlavy, hej, od hlavy, od, e, e, vedúcich slúžiacich bratov v cirkvi, od pastorov cez prezbiterov na celé telo Kristovo, ale to, aby pomazanie prúdilo, sú dôležité vzťahy, je dôležitá jednota. A naopak písmo hovorí, že kde je dom rozdelený, hej, rozpoltený, e, že ten dom neobstojí, e, tá krajina neobstojí, to mesto neobstojí, tá církev neobstojí, čiže kľúčová je jednota čo je kľúčové v jednote? Dobré vzťahy. Čo je kľúčové pre dobré vzťahy? Vzájomná dôvera. A keď nie je dôvera, prídu škriepky, hádky, žiarlivosti, sfáry. Ak som povedal, ľudia sa nevedia spolahnúť jeden na druhého. Čiže dôvera je kľúčová. Na to sa chcem poukázať. V každej oblasti našho života dôvera je kľúčová. Ale čo je hlavná myšlienka toho, čo chcem povedať? Nechcem len povedať o tom, že dôvera je dôležitá, ale dnes chcem povedať o tom, ako môžeš budovať to, ako môžeš posilniť dôveru. Lebo hoci som povedal, že dôvera sa dá stratiť, dobrá správa je, že dôvera sa dá získať a dôvera sa dá, dôvera sa dá budovať, posilňovať. A veľmi jednoduchú hlavnú myšlienku chcem povedať. Uh, asi zlatý veršík dnešného. Ne, nepôjde o verš, ale základnú myšlienku, že uh, dôveru posilníš tak, že sa staneš dôveryhodným človekom. Keď si, keby som sa ťa spýtal otázku, že ktorým ľuďom dôveruješ? Keby sa mal zamyslieť, že ktorým ľuďom dôveruješ vo svojom živote? Komu dôveruješ? Uh, alebo pre koho si ty dôveryhodný, to by bola tiež dobrá otázka, ale komu dôveruješ, je otázka, uh, najdi teraz vo svojej mysli, hej, Ko, komu dôveruješ. A teraz si položi otázku, prečo mu dôveruješ. Zamysli sa nad tým. Uh, odpoveď je preto, lebo je pre teba dôveryhodný. A ja dnes chcem povedať, krátke vyučovanie o tom, alebo také e, e, budujúce slovo o tom, ako budovať svoju e, dôveryhodnosť, aby sme boli dôveryhodní ľudia. Napríklad, keď som začal hovoriť o dôvere v cirkvi, dôveryhodnosť je veľmi kľúčová. Zoberte si, len preletím niekoľko miest. Zoberte si Skutky apoštolov 6. kapitolu. Hej? Keď apoštolovia boli oddelení pre slovo a pre modlitbu a bolo potrebné nájsť diakonov, proste ľudí do praktických služieb, do, do služby pomoci. Kto bol oddelený? Boli oddelení bratia, ktorí sa osvedčili. Boli oddelení osvedčení bratia, e, e, dôveryhodní bratia. Hej? E, prečítame konkrétne, ako to hovorí slovo. 6. kapitola hmm, Skutkov a poštolov. Áno, preto vyhľadnite si, bratia, spomedzi seba 7 osvedčených mužov, ako sa stali osvedčenými, plných Ducha Svätého a mudrosti, ktorých ustanovíme na túto službu. My však budeme usilovní na modlitbách a v službe slova. Hej. A potom vieme, že vybrali Štefana, Filipa a iných mužov, ktorých si pán potom mocne použil aj v duchovnej službe, ale vidíme, že boli verní v malých praktických veciach a keď sa dokázali verní v malých praktických veciach, svetý duch ich vedel použiť aj na prebudenie v Samárii, na divy, na zázraky. Ale aj to, že im dali priestor do tejto praktickej služby, prečo práve týchto vybrali? lebo mali dôveryhodnosť. Lebo boli dôveryhodní, boli osvedčení. Celá církev vedela, že toto sú osvedčení ľudia. Ja ti poviem, v každej práci, v každej robote, v každej firme, v každej církvi, všetci vedia, kto ťaha, kto je pracan, kto spôsobil, že sú výsledky. To sú mnohokrát ľudia, ktorí, ktorí potom majú dôveru. Takže, aj získajú dôveru druhých ľudí. Čiže vybrali akých ľudí hodných dôvery. Dôvery hodných. Hej. Napríklad, zoberte si, keď sme v skutkoch, tak 16. kapitola skutkov. Tam Apoštol Pavol na misijnej ceste prichádza do Derby, do Listry a zobral si na cesty so sebou učenika, zobral so zo sebou mladého muža, v ktorom videl obrovský potenciál, na ktorom bola pánova ruka. On proste videl to v duchu, že na tomto človeku je pánova ruka aj povolanie, že ho chce formovať, tvarovať. A, ale je tam napísané, že on si ho vybral aj preto, nielen kvôli duchovnému rozoznaniu, ale to, čo bolo pre neho dôležité, bolo to, že bratia dávali tomuto mladému mužovi dobré svedectvo. Silné svedectvo. Poďme si to prečítať. 16.1 a ďalej. Tak prišiel Pavol aj do Derby a Listry a bol tam učeník menom Timoteos, syn veriacej ženy židovky a otca Gréka, o ktorom bratia v Listre a ikony vydávali dobré svedectvo. Pavol chcel, aby šiel s ním i vzal ho zo sebou. A tak ďalej, a tak ďalej. Čiže nielen to, že videl, že je na ňom pánova ruka, nielen to, že vedel rozpoznať povolanie na jeho živote, ale pán ho vedel pozdvihnúť aj preto, a Pavol bol skúsený služobník. Hej. Nie, nie, niekedy aj v církvi môže dôjsť k tomu, že... alebo niekto si myslí, že kvôli tomu, že má talent, e, ja neviem na niečo, hej. E, napríklad, že vie spievať, hrať, alebo že je dobrý rečník. E, talent je dobrý. Hej, ale talent nestačí. Človek musí dokázať svoju vernosť hej, mnohokrát v malých veciach, v, no, v, úvodzovkách, v nedôležitých, neduchovných veciach. Človek potrebuje sa dokázať verným, aby ho Boh ustanovil nad mnohými veciami, nad duchovnými vecami. Aby ho pán povýšil, človek musí dokázať vernosť, musia stať osvedčeným človekom. Čiže tým, že si verný v malých veciach, tým, že si verný vo veciach, tým, že si načas, kde máš byť, tým, že doťahuješ veci do konca, že ich robíš kvalitne, rýchlo, hej, proste, že je na teba spoleh, tak toto ťa pozvihne. To, že si loajálny človek voči, voči svojmu zamestnávateľovi, voči svojmu pastorovi, to, že si verný, že si loajálny, hej, to, že máš dobre svedectvo od bratov, to dáva... A možnosť, aby si bol pozdvihnutý od Boha, aby si bol pozdvihnutý skrze Božích mužov. Hej. Čiže jedna vec je talent, jedna vec je duchovné obdarovanie, pomazanie, ale ďalšia vec je táto vernosť, táto osvedčenosť. A keď už sme pri tom, nie len dôveryhodnosť od bratov, ale Pavol keď píše o podmienkách, alebo o charaktere služobníkov, ktorí majú byť prezbytermi, vedúcimi pracovníkmi, diakonmi, tak hovorí v prvom liste Timotovi v 3. kapitole, myslím, že to je 8. 7. verš. A musí mať aj dobré svedectvo od tých, čo sú mimo církvy, aby sa nedostal do reči a neprepadol osídlu diablomu alebo nepadol do diablovej pasce mohli by sme povedať. Takže e, toto je kľúčové. Toto je kľúčové. E, nemal by to byť nováčik vo viere, ale nech má dobre svedectvo od bratov, ale aj od ľudí, ktorí sú mimo církvi. E, prečo ukazujem na tieto verše? Chcem ukázať ten jeden dôležitý princíp, že dôveryhodnosť je kľúčová. Lebo keď si dôveryhodným človekom... Ľudia môžu dôverovať v teba. Ľudia môžu dôverovať v tebe. Ľudia sa vedia spolahnúť na teba. A uh, uh, nie len to, že som ti povedal, predstav si človeka, ktorému by si vedel dôverovať, ale staň sa človekom, ktorému môže dôverovať tvoj manželský partner, tvoja manželka, tvoj manžel, ktorému môže dôverovať tvoj pastor, ktorému môžu dôverovať spolupracovníci v tom týme, v cirkvi, v ktorom si, v ktorom pracuješ. V tom pracovnom týme vo firme, hej, aby ti mohli ľudia dôverovať, potrebuješ sa stať dôveryhodným človekom, lebo takéhoto človeka pán povýši a takýto človek bude mať vplyv. Hej. Lebo my to hovoríme o kontekste vplyvu, aby sme vedeli byť vplyvnými ľuďmi, aby sme vedeli priniesť vplyv Božieho kráľovstva do cirkvi, z cirkvi, na celú spoločnosť. Potrebujem byť vplyvní ľudia, aby sme boli vplyvní ľudia potrebujeme vplyv sa šíriť cez reálne vzťahy a reálne vzťahy sú natoľko pevné, do akej miery je dôvera týchto vzťahov. Preto sa diabol snaží ukradnúť dôveru. Hej? A preto všetko urob preto, aby si budoval dôveru a urobíš to tak, že budeš budovať svoju dôveryhodnosť. Čiže hovorme o tom, ako budujeme dôveryhodnosť. Čo buduje dôveryhodnosť? Poviem vám dve ingrediencie, ktoré budujú tvoju dôveryhodnosť a trošku si povieme o jednej o druhej. Prvá vec je charakter, alebo nazvime to o, charakter, a druhá vec je kompetentnosť. Charakter aj kompetentnosť. E, toto ťa robí dôveryhodným človekom. Nie, každý, nie, voči každému človeku máme e, rovnakú dôveru. Hej? E, čo ukáže tvojmu šéfovi v práci, že ti môže dôverovať? Keď bude hľadať, koho povýšiť, bude hľadať ľudí, ktorým môže dôverovať. Hej. Vedúci služieb v cirkvi, pastori hľadajú ľudí, ktorým môžu dôverovať, na ktorých sa môžu spolahnúť, ktorí sú lojálni, verní voči pánovi, voči božiemu dielu, voči ich osobe. Čiže uh, uh, musí tam byť charakter, musí tam byť integrita, dobré motívy, to je jedna vec. A druhá zložka je kompetentnosť. Či je človek spôsobilý či má výsledky. Hej. Zober si, obidve veci sú dôležité. Hej. Charakter je samozrejme dôležitý, na tomto mnohokrát stojí a padá a mnohokrát ľudia, keď sú kompetentní, keď vedia získať dobré výsledky, vedia byť úspešní, ale keď chýba charakter, integrita, dobré úmysly, môžu dosiahnuť úspech, ale nevedia nevie byť ten úspech trvalo udržateľný. Nevie byť ten úspech trvalý, dlhodobý keď má byť úspech trvalý dlhodobý, tak ten úspech musí sa staviať na charaktere človeka, na jeho zbožnosti. Takže áno, to je pravda. A na druhú stranu, mnohokrát si ľudia myslia, že dôveryhodnosť záleží len od charakteru, hej? ale priatelia... Ja neviem, mohol by byť ten lekár, ten chirurg, ktorý ma mal operovať, veľmi charakterný. ale keby som vedel, že skončil v treťom ročníku, alebo teda, že, že, skončil nejak s odretými ušami, ale že už neoperoval 10 rokov, no neviem. Hej. Alebo keby mal povesť, povesť mesiara, Neviem, hej. Keď idem k zubárovi, hľadám dobropovestného zubára, pýtam sa <laughs> a tak ďalej. Čiže asi rozumiete, čo chcem povedať, že nielen charakter je dôležitý, nepýtam sa, že či ten, že či ten chirurg je taký charakterný, alebo či je taký čestný, poctivý. Kľúčové pre mňa, aby vedel robiť so skalpelom, aby vedel robiť svoju prácu, aby úspešne robil svoju prácu, aby dosahoval dobré výsledky. Hej. Čiže, samozrejme, charakter je dôležitý, to budeme posilňovať, ale aj dosiahnutie výsledkov. Dôveryhodným ťa robí to, keď si človek integrity, máš charakter, máš dobré motívy a postoje a po druhé, si človek spôsobili, kompetentný a máš výsledky. Lebo v konečnom dôsledku sú to výsledky, hej, e, schopnosť uskutočniť veci, schopnosť, aby sa veci uskutočnili, schopnosť dotiahnuť veci do konca. E, niekedy si ľudia myslia, aj v cirkvi, hej, že, že dôležité je robiť to, čo nám pán kázal robiť. Hm. Nie, niekedy, aj vo firme ľudia si myslia, že dôležité je dôležité robiť to, čo im šéf kázal robiť. Ja ti poviem, mnoho ľudí robí to, čo im kázali robiť. Ale ja ti poviem, ani tvojho šéfa a ani Ježiša, úplne vážne, nezaujíma až to, či robíš to, e, samozrejme aj to je dôležité, aby si robil vo viere a z lásky k pánovi to, čo je dôležité robiť a to, čo máš robiť. Ale to, čo zaujíma tvojho šéfa vo firme a to, čo zaujíma aj Ježiša, lebo Ježiš je dobrý správca Božích vecí, a čo zaujíma aj každého pastora, keď je dobrý správca Božích vecí, tak zaujíma človeka výsledok. Mnoho podobenstie, ktoré Ježiš povedal, sú o výsledku. Aký to prinieslo výsledok? Hej. Hovorí, dobrý a verný sluha vôjde do radosti svojho pána. Hej. E, tie talenty, tie hrivny, tie schopnosti, ktoré v ňom boli, hej, ako si zužitkoval? aha, zdvojnásobil si to, uh, uh, Vodi do radosti svojho pána. Ty, ktorý si mal jednu, máš dve, ty, ktorý si mal päť, máš desať. vodi do radosti svojho pána. Dobrý a verný sluha. Uh, a potom bol taký, ktorý nevedel dôverovať pánovi, lebo spochybnil niekto jeho charakter a hovoril, ja viem páne, ty si taký, že ješ, než tam, kde si nesial a tak, a tak som tú hrivnu zakopal. Inými slovami, nerozmnožil svoje hrivny, nemal žiaden výsledok a pán mu hovorí, nepláč. Dôležité je, že si sa snažil zachovať, že si zachoval vieru, zachoval si tú hrivnu. Vieš, tu v Božom kráľovstve nejde o výkon. Tu, tu, tu ide, vieš, dôležité je, aby ťa bratia vedeli prijať, aby ty si vedel prijať druhých. Dôležitý je tvoj charakter. Nie, nie, vieš, proste pre mňa je toto kľúčové. Mnohí kresťania by očakávali, že pán zareaguje takto. Ale samozrejme ja nepopieram to, čo som povedal, že je dôležité. Ale na čo pán zameral svoju pozornosť bolo, že, a hovorím mu, ty zlý, ale nivý sluha. Ty si to nerozmnožil. Ty, ty, ty si neprinesol výsledky. Aké sú plody tvojej práce, aké ovocie tvojej práce. Hej? Ježiš 15. kapitola Ján, e, prinášajte veľa ovocia. Vtedy sa otec oslavuje, keď prinášate mnoho ovocia. Hej. Čiže Ježiš stále mnohé podobenstva, ktoré povedal, hovoril o výnose, o prinášaní ovocia. E, hovoril proste, že nie je len dôležité, poviem to ináč. Nie je dôležité, koľko kážeš, koľko svečíš. Dôležité je, koľko ľudí sa obráti. Samozrejme, ľudia sa neobrátia, keď nebudeme svedčiť. Ale <laughs> niekedy si ľudia myslia, náš pastor nikdy nezorganizuje poličnú evangelizáciu, nikdy nejdeme do ulic, ale vieš, čo je dôležité? Či zbor rastie. Samozrejme, poličná evangelizácia je výborná. Kázanie evangelia je vynikajúce. Hej? Ale niekto zasa povie, oh, ja verne chodím kázať evangelium, verne káže evanelium, ale nikto sa nikdy neobráti. Prepáč, Boh to nenazýva verné kázanie evanelia. Verné kázanie evanelia je také, že prinesie ovocie. Ja aj teraz si tvrdý pastor, ale ako ja môžem spôsobiť, to záleží na ľuďoch. Priatelia nie, my potrebujeme hľadať, prečo to nefunguje. Aké chyby robím, keď to nefunguje? Hej. Človek musí byť natoľko pokorný, že sa nevyhovára, ale pozrie na seba a spýta sa, kde robím chybu. A takýto človek sa stáva dôveryhodný. V Božích očiach, v očiach svojho pastora, vo firme, že nehľada vyhovorky, nehádže vinu na iných ľudí, ale ani neodsudzuje seba samého, hej, ale hľada to, aby bol výsledok. Hej. Čiže dôležité nie je len tak vykonávať činnosť, dôležité je, aby bolo vykonané, čo má byť vykonané. Hej. Človek sa vie veľa modliť, nábožensky modliť, bez viery modliť a nejde o to, aby sa modlil, že fú, ale som sa namodlil. Aj farizei sa namodlili a nič z toho. Nie, nič z toho, ešte viac zatvrdilo sa ich srdce. Treba sa tak modliť, že sa nasytíš Božou láskou, Božou milosťou. Treba sa tak modliť, že vo vzťahu s pánom porastie tvoja viera, že sa nasytíš Božou prítomnosťou, že pánova radosť sa stane tvojou silou, že Boží pokoj ťa naplní, že uvrneš starosti na pána, posilníš sa vo svojej identite nového stvorenia, že získaš veci, za ktoré sa modlíš, že si vytrvali v modlitbe. Čiže výsledok je dôležitý aj v kazane Vanelia, aj v modlitbe. V budovaní zboru nie je dôležité to, že zachováme to, že po desiatich rokoch sme 16, ako sme boli pred desiatimi rokmi. Nie. Kompetencia spočíva v tom, že po desiatich rokoch tam nebude 16 ľudí, ale tam bude 120 ľudí napríklad. Hej. Čiže uh, samozrejme sú horšie časy, sú lepšie časy, uh, ale čo chcem povedať, obidve veci sú rovnako dôležité, aj charakter, aj spôsobilosť, kompetentnosť. Uh, trošku, trošku, to rozoberme ešte na drobné, aby som presne vyjadril. Hej. Keď hovorím o spôsobilosti človeka, hovorím o jeho talentoch, vlohách, ktoré má, ktoré dostal. Potom hovorím o poznaní, o jeho znalostiach, o jeho vedomostiach. Ale uh, proste človek, keď má odborné vzdelanie, človek, ktorý sa neustále vzdeláva, hej, tak tento človek rastie vo svojej kompetencii. Hej. aj ten lekár, ktorý som spomenul, musel doštudovať. Lekári napríklad neustále obnovujú sa v atestáciách, hej, znova znova robia atestácie, lebo musia profesionálne rásť, ale nejde o to len vedomosti, znalosti, zručnosti, schopnosti, hej, veci vedieť urobiť. Hej. Veľa je ľudí múdrych, ktorí majú veľké poznanie, ale byť múdry znamená vedieť tieto poznatky využiť v praxi tak, že prinesú výsledok. Hej. Čiže človek sa neustále učí, je v procese tréningu, je v procese rastu a toto je kľúčové. Toto je dôveryhodný človek, ktorý je v procese rastu, ktorý rastie. Hej. Takému človeku dokážeš dôverovať, ktorý rastie. Ty nemusíš od začiatku mať úžasné ovocie, úžasné výsledky. Nikto nemá od začiatku úžasné výsledky. Ale si v procese rastu. Učíš sa, si poučiteľný, poučíš sa zo svojich chýb. A preto nakoniec budeš prinašať ovocie a budeš rásť. E, to je k spôsobilosti. K výsledkom ešte poviem toľko, že jedna vec je získať výsledky, a teraz počúvajte, a druhá vec je prezentácia výsledkov. Sú ľudia, ktorí dosahujú aj veľké výsledky, ale o nich nevieš, nepočuješ. Samozrejme, pred Bohom majú svoju odmenu, ale e, poviem to tak, že ľudia musia vedieť predať svoje výsledky, hej, lebo tým získajú ešte väčšie výsledky a niektorí ľudia, a samozrejme, ak som povedal, výsledky ťa robia dôveryhodným, ale nie samotné výsledky, ale aj to, že tí ľudia ostatní vidia tvoje výsledky, uvedomia si tie výsledky. To neznamená, že budeš arogantne chodiť a chváliť sa a neviem čo. Ne, nehovorím o tom. Hej. To, alebo niektorí ľudia získajú taký výsledok, ale úspech taký prezentujú. Hej. A navonok to môže vyzerať dobre, lebo sa vedia predať. A vyzerá to dobre, vyzerá to úspešne, ale z dlhodobého hľadiska. Hej. Tí ľudia v tej firme, hej, alebo tí ľudia v tej spoločnosti, kde sa takto nabubralo, prezentujú úspechy, ktoré ani nie sú, v konečnom dôsledku to podkopáva dôveru tých ľudí. Hej. A z dlhodobého hľadiska je to neudržateľné, aj keď ten wow efekt môže byť na začiatku. A treba si uvedomiť, či chceme trvalé udržateľné božie dielo budovať, trvalé udržateľnú firmu, trvalé udržateľné požehnanie a úspech, alebo či ide len... Ale chcem povedať, že je to kľúčové vedieť odkomunikovať výsledky, vedieť prezentovať výsledky, ale keď niečo prezentovať, takže Kompetentnosť, spôsobilosť, výsledky, toto je kľúčové. Ale teraz sa trochu vrátim späť ku charakteru a poviem niekoľko dôležitých vecí. Charakter je absolútne kľúčový. Hej, ja som citoval napríklad, my hovoríme hlavne poťahom na božie dielo. Na poťahom na nás ako na božích ľudí, i keď som povedal, že sa to týka mnohých vecí v našom živote. Ale poťahom na božie dielo, keď si uvedomíme celá kazeň na vrchu. Hej. Toto ide do charakteru. Hej? napríklad ovocie svätého Ducha, hej, Galatianom 5. kapitola. E, a aké to je kľúčové hej, pre, pre život človeka duchovného. E, keď si zoberiete, spomenul som tie podmienky pre e, slúžiacich bratov a sestry v cirkvi, hej, keď sa hovorí o podmienkach pre zbyterov, diakonov, prvý list Timoteovi, 3. kapitola, prvá kapitola v liste Titovom, keď si prečítajte tie podmienky, tam nie je to až také, že koľkými duchovnými darmi aby ten človek disponoval, aké pomazanie je na jeho živote. Samozrejme, pomazanie je kľúčové. Hej. Ani charakter nie je tam, kde to je ovocie ducha. Hej. Ale čo chcem povedať, tam ani nie je, že koľko zázrakov, divov ten človek urobil, koľko prorokuje, hej, a toto mi povedal pán, tamto mi povedal pán. Toto vie každý povedať. Hej? Uh, uh, každý poriv svoje mysle nazvať, že toto mi povedal pán. Ale uh, čo hovorí je kľúčové? Dôveryhodnosť, osvečenosť, charakter, integrita, úmysly, motívy. Kto je ten človek? Hej. Prečítam len, hej, aby sme prečítali veľa z Božieho slova aj dnes. Prvý tým Len pozoruj, koľko vecí sa týka integrity, charakteru. Verná je to reč, ak sa niekto snaží o biskupstvo, túži po znamenitej práci, po znamenitom diele. Biskup, teda služobník, či už je to pastor, prezbiter, vedúci nejakej, nejakého týmu v cirkvi, diakon, lebo v tom čítame, že tie podmienky sú aj pre diakonov, musí byť úhony, to znamená človek integrity, bezúhonný človek. Muž jednej ženy. Striezlivý, rozumný, slušný, pohostinný. Spôsobili vyučovať. Tu je tá spôsobilosť vyučovať, ale doteraz to bolo celého charaktere. Nie pijan, nie bytkár, ani nie mrského, nečistého zisku žiadostivý, ale mierný, nehašterivý a nielakomý. Má si dobre spravovať domácnosť a deti udržiavať v poddanosti so všetkou dôstojnosťou to mal robiť. Veď ak niekto nevie svoj dom spravovať, ako bude spravovať církev Božiu. Nech to nie je nováčik vo viere, aby sa nenadúval a neprepadol diablomu súdu a musí mať aj dobré svedectvo od tých, čo sú mimo církvy, aby sa nedostal do reči a neprepadol osidlu diablomu. Podobne aj diakoni, nech sú čestní, nie je dvojtvárny v reči, vidíš, ani nie príliš oddaný vínu, ani a tak ďalej a tak ďalej. Môže si to každý študovať doma. Len čo chcem poukázať, e, akých ľudí hľadali. Keď Pavol hľadal vedúcich, keď Pavol hľadal služobníkov do cirkvi, radi Timoteovi, keď ideš ustanoviť vedúcich v cirkvi, veľmi je dôležité, aby to boli ľudia dôveryhodní. Aby to boli ľudia nielen schopní, nielen pomazaní, ale dôveryhodní. E, aby ich brala aj cirkev. Uh, aby to neboli ľudia, ktorých si církev neváži a koho si církev váži, toho, kto je dôverilný. Samozrejme, církev si v istom slova zmysle váži každého. Církev je miestom prijatia. My milujeme rovnako každého človeka. Či je úspešný, menej úspešný, viac úspešný, menej bohatý, viac bohatý. Proste milujeme, príjmame rovnako každého človeka. Hodnotný, alebo poviem, hodnotu v Božích očiach má každý človek rovnakú. Ale význam človeka vie byť úplne iný. Nie jeho hodnota, jeho význam pre Božie dielo vie byť úplne iný podľa toho, čo vie dosiahnuť, podľa toho, aký je na ňo spolech. Hej, proste, toto sú kľúčové veci, o ktorých hovoríme. Čiže ak túžiš byť použiteľný v Božom diele, hej, túžiš pracovať na besiedke, vo chvále, Uh, túžiš byť prezbiterom, pastorom, evangelistom, toto sú dobre túžby, toto sú božie túžby, po dobrej veci túži takýto človek. Ale na čo sa sústreďuj? Buduj svoj charakter a buduj svoju kompetenciu. Charakter aj pomazanie, aj schopnosť, buď človekom akcie, uh, nedá sa byť človekom vplyvu, keď nie si človekom akcie, iniciatívny človek, hej? Uh, uh, iniciatívny, ktorý preberá zodpovednosť a nevyhovára sa. Dobre, ale poďme ešte k tomu charakteru. Uh, poviem niekoľko vecí, dávajte pozor, priatelia. Uh, integrita. Integrita. Kľúčové slovo integrita. Čo je integrita? Integrita je to, že si stále rovnaký uh, pred Bohom aj pred ľuďmi keď hovoríš s tou skupinou ľudí, aj s tou skupinou ľudí. Nie je, že jeden brat ťa počuje povedať to, tvrdíš to a druhý ťa počuje tvrdiť to, ej. tretí ťa počuje tvrdiť to, každému povieš, čo je vhodné, lebo si taký populista, ej. lebo populista vie získať určitý úspech, ale nie z dlhodobého hľadiska. Keď chceš dlhodobý úspech, potrebuješ mať nielen schopnosť, ale charakter. Chce to odvahu a chce to pokoru, aby si bol naozaj tým, kto si, aby si stal za tými hodnotami biblickými, ktoré si si vyvolil. Hej. Proste ako som povedal, Ježiš povedal vaše áno, nech je áno, vaše nie, nech je nie, čo je na to je od zlého bodka, respektíve vykričník. Človek dodrží slovo. Hej. Tam sa dokáže jeho dôveryhodnosť, jeho spolahlivosť. Keď sme hovorili o, napríklad o seba dôvere, Potrebuješ veď dodržať slovo, ktoré si dáš samému sebe. Záväzky, slúby, ktoré urobíš pred Bohom. Záväzky, ktoré urobíš, preto buď opatrný, keď si dávaš záväzky. Radšej ich urob menej, radšej urob také, ktoré vieš dodržať, ktoré si si dobre premyslel, lebo keď tie veci docieliš, ťa posilnia. Keď nedodržíš slovo samému sebe, sám vo svojich očiach klesáš. Hej. A to buď povzbudzuje, alebo oslabuje dôveru tvoju voči sebe samému. To je seba dôvera. Hej. E, takisto, aby si vedel dodržať slovo voči iným ľuďom, lebo hovorí to o tvojej spolahlivosti. Hej. Teraz nebuďte smutní, bratia. Hej. Nikto z nás nie je dokonalý, a v mnohom sa prehrešujeme, hovorí Jakub. Hej, čiže môžeš vyznať Bože slovo, že v mnohom sa prehrešujeme. <laughs> v mnohom som sa prehrešoval, ale už sa nebudem. No. Počúvaj také hodnoty ako poctivosť, čestnosť, pravdomluvnosť, úprimnosť, priamosť, otvorenosť. Takýmto ľuďom vieme dôverovať však, ktorí sú úprimní, priami, ktorí sú otvorení. Hej keď vieme otvorene, úprimne čestne komunikovať a toto ľudia vedia vycítiť, hej, ľudia vedia veľa vycítiť. Ako hovoril Kenneth Hagin, hovorieval, že aj ten starý psisko rozumie láske. Hej, vie to vycítiť, keď, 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 keď ho niekto má rád. A čo chcem povedať, duch človeka vie vycítiť aj úprimnosť, aj neuprímnosť, priamosť, otvorenosť sú kľúčové veci. Ľudia, ktorí sú pokriteckí navzájom voči sebe, keď sa v cirkvi vytvorí pokritecká atmosféra, keď všetci sa na niečo hrajú, to je strašné. Ja vám poviem, ja som šťastný, že som súčasťou milosti, ja som, ja som šťastný napríklad spoločenstvo, ktoré máme s bratmi, keď sa zideme na modlitbách. Ja vám poviem, ja som šťastný ako pastor preto, lebo to spoločenstvo, ktoré máme s bratmi, ja si to, že nikto sa na nič nehrá. To proste, každý je taký, aký je. To neznamená, že. Teda nechceme sa zmeniť hej, a, a nemôžeme byť iní. Ale ja som rád, že my medzi nami napríklad nehráme tie náboženské hry, že, že kto je poslušnejší chlapec, kto je lepší, kto je krajší. E, proste potrebujeme byť transparentní. Takí, akí sme. Farizei sa hrali na iných a bolo to trápne, hej, lebo každý vedel, že takí nie sú. Hej. E, padla dôvera voči Hej? A... Keď človek nevie priniesť výsledky a nemá charakter, všetci to vidia aj problém. Ale o mnoho väčší problém je, keď to človek začne zahmlievať, keď sa začne hrať na úplne iného borca, to je ešte väčší problém. Takže chcem posilniť v nás, bratia, čestnosť, úprimnosť, pravdivosť, otvorenosť. Nie je to ľahká cesta, je to ťažká cesta. Byť úprimný, ísť kožou na trh, vedieť si priznať chyby, byť pokorný. To chce odvahu, to chce silu leva, to chce odvahu, to chce charakter, to chce silu ducha, to chce pomazanie. Napríklad, kto ohovára druhých pred tebou, je isté, alebo veľmi pravdepodobné, že ohovára aj teba pred druhými. Ohováranie vzájomné, tieto všelijaké pomluvy a všetky tieto drby, proste toto toto nebuduje dobrú atmosféru v týme, v spoločenstve, v cirkvi, v podniku. Všetko hovorím preto, aby sme sa učili dôveryhodnosti, aby sme boli ľudia, ktorí majú dôveru v očiach druhých ľudí, aby sme boli dôveryhodní, lebo dôvera je to, ako sme povedali, čo je veľmi cenná komodita. Nie je to len integrita a charakter, ale chcem povedať, že sú to aj naše motívy a úmysly. Napríklad. Farizei robili mnoho vecí, ale nerobili to z lásky k Bohu a nerobili to z lásky k ľuďom. Boli náboženskí, ale čo Ježiš povedal, čo sa im snažil ukázať, je, že najväčšie prikázanie je milovať Boha a milovať svojho bližného ako samého seba. Motív, oslaviť Boha, žiť na jeho slávu. Milovať Boha, milovať svojho bližného, hej. Ej. Ej. Poviem takú vec. Ej. Človeku takému sa dá dôverovať, ktorý preukáže úprimný záujem, úprimnú, nepredstieranú starostlivosť o toho druhého. To hovorí aj písmo aby v liste Filipenom, nejdem už čítať pre z času, ale Pavol tam pozbudzuje bratov, aby nehľadal každý len svoj prospech, to, čo prospeje jemu, ale aby sme hľadali aj dobro druhých. Hej? E, aby sme hľadali dobro kráľovstva Božieho. Hej? E, keď, keď nájdeš človeka, ktorý hľadá dobro druhých, ktorý hľadá dobro pre kráľovstvo Božie, stáva sa pre teba dôveryhodný. Ale keď tam vycítiš postranné motívy, že človek tam e, nejakú svoju agendu robí, e, dôvera klesa. Čiže charakter, integrita, motívy, úmysly, toto sú dôležité veci. Takže shrňujem to na záver a hovorím, aby sme budovali, aby sme boli ľuďmi dôvery. Aby sme mali dôveru, musíme byť dôveryhodní. A dôveryhodnosť vyrastá z našho charakteru a z našej kompetencie, priniesť výsledky. Takže toto je to kľúčové, čo som chcel povedať. A na záver chcem urobiť jednu výzvu, aj potom sa spolu pomodlíme. A mh, zostante dokonca, zostante aj po modlitbe, lebo ešte chcem potom povedať dva veľmi dôležité oznamy. Takže mh, výzva. Ako som povedal, človek vie dôveru veľmi ľahko stratiť a niekedy sa dlho a nelahko buduje. Ale čo je dobrá správa, je to, že dôvera sa vždy dá obnoviť. Hej. A ja vás chcem povzbudiť, aby dnes ste obnovili svoju dôveru v pánovi, k pánovi, aby ste sa posilnili v dôvere v nové stvorenie, v dôvere v Krista, ktorý žije vo vás, v zdravej biblickej seba dôvere. A chcem vás povzbudiť, aby sme upevnili vzťahy dôveru, kde, kde strácaš dôveru. Napríklad, napríklad, čo chcem povedať. Keď vidíš, že v niektorých tvojich vzťahoch je dôvera na bode mrazu, alebo pod bodom mrazu, nenechaj to tak, lebo malo kvasu, na kvasi veľa cesta. Hej. Napríklad, ja vás chcem povzbudiť ako manželia, aby ste, aby ste si úprimne vyjadrili veci. Lebo úprimnosť buduje dôveru. Hej. A keď, keď je niečo, čo ničí tvoju dôveru voči tvojmu manželskému partnerovi, komunikuj s ním otvorene o tých veciach a prosím ťa, nevyrob ďalšiu hádku, nevyrob ďalšie napätie, ale aj za cenu neviem, nejakého zemetrasenia menšieho, ja verím, že to stojí za to, aby, aby dôvera bola obnovená. Hej. E, podľa mňa je veľmi kľúčové, aby manželia mali dôveru medzi sebou. Hej. Samozrejme, my nie sme naivní ľudia, my si nemyslíme, niekedy ľudia sú takí naivní a, a, a majú taký posled, že, že áno, máme si odpúšťať a keď si mi odpustil, ľudia ratajú, že s tým sa automaticky obnoví dôvera. to, to, to sú dve rozdielne veci. Áno, odpustiť potrebujeme. E, dokonca ja som sa rozhodol odpustiť druhým ľuďom, aj keď neprídu za mnou, neospravedlnia sa, nevyznajú, proste nečinia he, Ježiš povedal, keď príde brať za tebou, odpustím. Ja nechcem, aby stav môjho srdca, stav, dobrý stav mojej duše závisel od toho, či on príde alebo nepríde spokojne. Ja, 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 odpúšťam ľuďom, keď mi ublížia, kvôli pánovi, kvôli Božej sláve a kvôli sebe samému. Odpúšťam ľuďom a, a samozrejme aj kvôli ním. Odpúšťam ľuďom ich prestúpenia a snažím sa hneď obnoviť aj dôveru. Ale niekedy dôvera je tak sklamaná, že je potrebné to otvoriť, vykomunikovať si. A ja ti poviem, to je veľký dar pre človeka, keď s ním vykomunikuješ veci a rozhodnete sa obnoviť dôveru. Keď obnovíš dôveru v človeku, dáš mu druhú šancu, tretiu šancu. Proste je to niečo milé pred Bohom. A ja vás chcem povzbudiť, aby sme na jednej strane budovali dôveru, aby sme boli dôveryhodní ľudia, ale aj Pomôžte druhým ľuďom, ktorí chcú obnoviť svoju dôveri, dôveryhodnosť. Ak zlyhali ľudia voči vám, ak učinia pokanie. A na druhú stranu, vy, ktorí chcete, aby bola voči vám obnovená dôvera, hej? napríklad to sú tak vážne veci, hej? napríklad nemôže čakať manželský partner, ktorý niekoho podviedol, či už išlo nejaké... nejaké, nejaké E, flirtovanie, e, vypisovanie, alebo či naozaj došlo k najhoršiemu, čokoľvek. Nemôže len tak očakávať, že takto. Hej? E, alebo naopak, keď manželský partner zraňuje toho druhého, hej, proste nekomunikuje s ním, odmieta e, urobiť nejakú nápravu v sebe, proste ignoruje toho druhého a, a v tom druhom to, to proste obrovskú devastáciu v jeho duši vypôsobí. Hej? Priatelia, láska prikrýva množstvo hriechov. Odpúsme si navzájom a snažme sa obnoviť vzájomnú dôveru. Je to tak vzácne. E, rodičia, to najzácnejšie, čo môžete vybudovať s deťmi, je ich, mať ich v srdce, získať ich dôveru. Rodičia, venuj, venujme čas svojim deťom. Nech sa nachádzajú v akomkoľvek veku. Hej. E, to najzácnejšie, čo môžeme dať ľuďom mnohokrát, je náš čas je naša pozornosť. E, potom, ako deťa vyrastie, mnohokrát uvidíš, že to bola tá najlepšia investícia. Vybudovať si dobrý vzťah. Napríklad prorok Malachiaš hovorí, e, nech sú obrátené srdcia otcov k synom a srdcia synov k otcom, aby zem nebola ranená kliadbou. Táto dôvera vo vzťahu rodičia a detí, táto dôvera medzi manželmi je veľmi dôležitá, aby neprišla kliatba, ale naopak, aby bolo požehnanie. To isté sme hovorili platí o jednote v zbore, o jednomyselnosti v zbore. Poviem vám napríklad, mnohokrát toto ľudí vytlačí zo zboru, z církvy, buď, buď, buď úplne do sveta, alebo potom hľadajú niekde a stanú sa tulakmi z církvy do církvy, lebo, lebo sú sklamaní, lebo stratili dôveru. Uh, chcem vás povzbudiť, ak si stratil dôveru uh, v tom zbore, kde žiješ, hej, voči bratom, hej, môže to byť voči uh, vedúcemu služby, môže to byť voči bratovi a sestre, hej, uh, snaž sa obnoviť túto dôveru. Lebo keď neobnovíme vzájomné vzťahy, keď neobnovíme dôveru, toto je niečo, čím diabol vie vytlačiť ľudí zo zboru, vytlačiť ľudí z cirkvi. Mnohokrát sa stalo to, že ľudia neriešili vzájomné vzťahy. Uh, proste vzdali to. Vzdali uh, zmierenie, vzdali uh, povedia, áno, áno, ja som odpustil, aniž nič nepamätám, ale vieš, budovať dôveru je niečo iné. To je pravda, že budovať dôveru je niečo iné, ale Bože slovo nás povzbudzuje a ja vás nespovzbudzujem, aby sme budovali dôveru. Aby sme budovali dôveru. Nevieš nič zácnejšie budovať ako dôveru. Dôvera je to lepidlo medziludských vzťahov. Hej? Proste je to, to, čo drží manželstvo, to, čo drží církev, to, čo drží náš vzťah s pánom, je dôvera. Čiže nestraďme dôveru, naopak budujme dôveru, odpúsme si, dajte ľuďom šancu. Samozrejme, nemôžeš chcieť dôveru od svojho manželského partnera a ďalej vypisovať SMS-ky, hej, flirtujúce. Nemôžeš chcieť dôveru od brata a sestry a ďalej ho ohovárať, hej. Nie o bláznosti hovoríme, hovoríme o tom, že ľudia sa pokoria, chcú sa poučiť z vlastných chýb, a poprosia o obnovu dôvery. A aj ty môžeš robiť prvý krok a povedať, že vidím, že to tu škrípe, obnovme dôveru, nedávajme miesto diablovmi, nedovolme, aby diabol ukradol naše vzťahy, nedovolme, bratia, aby diabol ukradol naše vzťahy, nedovolme, aby ukradol našu vzájomnú dôveru, aby ukradol hlavne našu dôveru k Pánovi. Takže ideme sa pomodliť a... Poviem ešte potom dva dôležité oznámy, takže poďme sa spolu modliť. Haleluja, nebeský obče, ja ti ďakujem, že toto slovo úspešne vykoná to, na čo bolo poslané. Otče, ja ti ďakujem za každého jedného človeka, ku ktorému prišlo toto slovo. A ja sa modlím, pane, ja sa modlím, aby si nadprirodzene v nás obnovoval aj skrze toto slovo dôveru v teba, v tvoje zaslúbenia. Modlím sa, pane, nech je posilnená sebadôvera, sebavedomie bratov a sestier, kto sme v Kristo Ježišovi. Ja sa modlím o ducha mudrosti a ducha zjavenia, aby nám bolo zjavené to, pane, kto sme v Kristoviežišovi, Ježišovi, čo nám patrí, čo nám náleží, aké je to slávne dedičstvo, ktoré sme my získali v Kristovi, čo je to za moc, ktorá prebýva v nás, pane, čo je to za poklad, že Svetý duch prebýva v nás, pán, ja sa modlím, nech je v nás obnovedá, obnovená identita synov a dcer Božích. Haleluja, pán, ja sa modlím, nech nanovo si vieme dôverovať, nech nanovo vieme povstať v tých... Miesta, kde nás diabol zdeptal, kde nás ponižil, pošliapal. Ja sa modlím, nech bratia a sestry vedia povstať, nech začnú si dôverovať na novo, nech začnú na novo dôverovať pánovi. Modlím sa, pane, aby bola obnovená dôvera v manželstvách, dôvera vo vzťahoch medzi bratmi a sestrami. Modlím sa, pane, aby toto slovo bolo uzdravujúce, pane, aby pomohlo uzdraviť vzťahy, vzájomnú dôveru. Modlím sa, pane, aby si nám dal silu odpustiť, zmieriť sa, a nanovo dať ľuďom šancu, lebo toto je slávne, toto je niečo, čo oslaví teba, pane, toto je niečo, čo je tvojou vôľou, pane. A modlím sa, aby každý jeden z nás budoval svoju dôveryhodnosť. Modlím sa, pane, aby si nám pomohol, aby si nám dal inšpiráciu, ako budovať svoj charakter, svoju integritu. Modlím sa, pane, aby si nám dal pokánie, pane, v tých veciach, ktoré nás oslovili, ktoré sa nás dotkli, pane. Daj, aby nás to len nepošteklilo, aby to len nebylo naše svedomie, ale naopak, pane, ja sa modlím, aby si dal milosť bratom a sestram, pane, učiniť pokánie z veci, ktorých si sa nás dotkol, pane, aby sme vedeli v tom robiť zmenu, aby sme boli dôveryhodnými ľuďmi, pane, a modlím sa, pane, aby každý jeden z nás vedel priniesť výsledky, ovocie v práci, vo firme, hlavne v službe tebe, pane. Haleluja. Modlím sa, pane, nech vieme priniesť ovocie v činení učeníkov, v získavaní duší, nech vieme priniesť ovocie v budovaní církvy, nech vieme priniesť uh, uh, ovocie vo všetkom, v každej oblasti našho života prosím, pane, požehnaj manželstva, požehnaj vzťahy medzi rodičmi a deťmi, obráť srdcia rodičov k deťom, srdcia detí k rodičom, pane, uzdrav manželské vzťahy, bratskosesterské vzťahy medzi súrodencami vzťahy, pane, medzi priateľmi, pane, Haleluja. Nech sa posilní dôvera v manželstvách, nech sa posilní dôvera v církvách, pane. Nech sa posilní táto hodnota, páne, nech sa posilní tento faktor dôvery vo všetkých našich vzťahoch, páne, v celom našom živote. Nech nikto nie je okradnutý, pane, o, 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 o túto vzácnú, jedinečnú, pane, komoditu, ktorá je v našom živote skrze Svetého Ducha. Pane, my ti ďakujeme, že ty nás učíš dôverovať tebe, pane, že je uzdravená naša dôvera, pane, že nie sme zahorknutými ľuďmi, ktorí povedia, ja už nikomu nebudem dôverovať, ani už Bohu neviem dôverovať a vôbec ľuďom neviem dôverovať, ani sebe neviem dôverovať. Ja ti ďakujem, že v nás nemusí byť táto zatrpknutosť, lebo ty v nás obnovuješ dôveru, Pane, v Tvoje slovo, v Teba samého, Pane. Tvoja láska, Pane, Tvoja milosť, Tvoja vernosť, Pane, v nás obnovuje dôveru v Teba, v našu vzájomnú dôveru. A ja Ti ďakujem, že toto konáš v nás a medzi nami. V mene Ježíš. Amen a men. Verím, bratia a sestri, že som vás povzbudil týmto slovom a ešte niekoľko dôležitých oznamov, ako som povedal. Čo sa týka zborov, v ktorých slúžim, ktoré pastorujem, tak viete, že je pred nami jedna veľká udalosť. Budeme kázať evanelium skrze, teda v online priestore, tak všetkých povzbudzujem. Ak ste neboli na online skupine vo štvrtok, tam som všetky inštrukcie k tomu povedal, tak pozrite si tú skupinu, bude, bude to možné a ktorý neviete ako, kľudne sa mi ozvite, zavolajte. A čo je dôležité? My ešte o tom vyzdieľame informácie na Facebooku, aj v mailoch. Nemusíte ešte pozývať teraz počas víkendu, lebo my aj vyrábame ešte nejaké pozvánky, nejaký spôsob. Niečo vám chceme dať do ruky, čo vám pomôže ľudí pozvať. Hej. Úplne stačí pozývať až v pondelok, v útorok, v stredu, aby tí ľudia ešte na to nepozabudli. A zase na druhú stranu, dobre, ten pondelok, útorok už pozvať, aby si vedeli urobiť čas na to. A potom ešte napríklad v stredu večer im to môžete pripomenúť. A čo vás chcem povzbudiť, je, aby sme využili túto príležitosť kázať evanelium, lebo Nemôžeme byť ľudia, ktorí hovoria ešte 4 mesiace a potom príde žatva. Keď skončí lockdown, potom urobíme poličnú evangelizáciu. Keď skončí lockdown, potom urobíme evangelizačnú kampaň. Keď skončí lockdown, potom navštívim priateľov a budem im kázať evangelium. Teraz sa to nedá. Dá sa to priatelia online priestore, na sociálnych sieťach spustíme siete, siete kráľovstva a vylovíme bohatý úlovok. Takže Uh, využí sieť svojich vzťahov a pusti túto sieť do mora uh, skrze sociálne siete, ktoré sú ti k dispozícii. Keď si povieš, že ja v tom nie som taký zbehli, tak použij uh, stredoveký spôsob, zober svoj mobil a uh, uh, zavolaj cez mobil, napíš mail. A každopádne vás chcem povzbudiť, lebo dá sa povedať veľa slov, aj toto môže byť len taká zaplava slov, ale... Skutočne vás chcem pozbudiť, priatelia. Aby sme priniesli ovocie na Božiu slávu. Premýšľajte nad tým, modlite sa za to, koho môžete pozvať. A aj nepremýšľaj až tak veľa, ale urob to. Just do it. Proste urob to, pozvi niekoho, nepozvi len troch ľudí, lebo kto vie, koľko z tých troch prídu. Pozvi 10 ľudí, 20 ľudí. Hej? A dvaja, traja, piati prídu. Modli sa za toho, kto je človek pokoja, kto je človek pripravený od Boha. Modli sa za to, porozmýšľaj, akým spôsobom pozvať toho človeka efektívne. Pointa je, že môžete človeku poslať link, Vytvorím aj udalosť na internete, teda na Facebooku. budete môcť, Dostane každý niečo, pozvánku, cez ktorú budete môcť pozvať a buď použiješ tú pozvánku, ktorá sa vyrobí. Každému to môže šiť na mieru. Môžeš tam priložiť svoje slova, svoj koment, napísať SMS-ku, napísať mail, napísať na Facebook, e, cez chat, proste zdieľať ten link s tým, že bude online, hej, live evangelizácia a m, budeme, teda ja budem kázať evangelium e, s tým, že na záver bude aj výzva na spasenie. Uh, takže ja vás povzbudzujem. Moja úloha bude, okrem toho, že pozvať ľudí, aj kázať evanelium. Vaša úloha je pozvať ľudí, modliť sa za úspech tejto akcie, modliť sa za tých ľudí, viesť duchovný boj za tých ľudí, ktorých pozveme. A uh, druhá vec, potom je nasledná práca. Uh, Kľudne zavolaj tomu človeku, no čo, páčilo sa ti to? Uh, čo na to hovoríš? asi sa, asi sa modlil, nie je tu modlitbu spasenia. Nie? A prečo? Čo? Čo? A, a, už si v debate a už môžeš e, rozprávať. Nie, samozrejme, netreba byť príliš hej, nejaký netaktný, ale zase netreba byť taký, taký, plachý, taký bojacný, alebo nebojacný a normálne sa ospýtaj. No čo, čo, čo ty na to? Nie, nie. A kedy dá život pánovi, keď nie teraz? A Vieš ako, proste nikdy nevieš. Proste. A, a, už je debata a už môžeš rozprávať. A keď povie, no vieš čo, no, chcel som veľmi, ale nedalo sa, ach, škoda, ale vieš čo, nevadí, je to, je to, pošlem ti link, môžeš si to pozrieť aj dodatočne. No a veľmi ma bude zaujímať tvoja reakcia na to, čo na to povieš. Vieš, ide o to zachytiť človeka. Hej. Nejde o to, aby počul evanelium, nejde o to, aby sa pomodlil modlitbu spasenia, ale aj keď nemôžeme človeka pozvať do cirkvi, môžeme človeka zachytiť v telefonáte, cez chat, cez Facebook. Takže modlíme sa naozaj v tieto dni za to. Naozaj chcem mobilizovať cirkev k modlitbe, nech Boh požehna túto akciu. Chcem mobilizovať cirkev k akcii, pozvať ľudí a potom chcem nás všetkých mobilizovať k tomu, aby sme, aby sme potom sa tých ľudí zaujali. Hej. Samozrejme, samozrejme, ktokoľvek, kto sledujete tento program, môžete tiež proste svojich známych pozvať. Mnoho ľudí chodí do kostola, veria v Boha, ale nemajú živú vieru, nie sú znovu zrodení, môžeš ich pozvať. Dobre, to je, to je jedna vec, do ktorej som vás chcel veľmi silne povzbudiť. Využijeme túto príležitosť. Môže to byť obrovská vlna, ktorá spôsobí ďalšiu vlnu, lebo tí ľudia, ktorí sa obrátia, môžu dať link na toto video ďalším ľuďom, ktorí sa obrátia. A môže to byť veľmi silná vlna, ktorá vyvolá ešte silnejšiu vlnu. A môže to byť len takýž žblnk, také člupnutie kamienka, hej, ktorý niečo vyrobí. Keď pozveme len niekoľkých ľudí a keď niekto nepríde, tak ale aj tak naše kazanie je márne, lebo nikdy nevieme, kto to v budúcnosti vypočuje, ale poďme veriť, že urobíme veľkú vlnu. Poďme urobiť veľkú vlnu. Záleží to na nás hej, a na Božej milosti, ale milosť Bože je nám k dispozícii. My nesmieme zlyhať v tomto, takže povzbudzujme sa v aktivite. Uh, môžete si zavolať navzájom, môžete uh, cez zoom mať modlitebné skupiny, cez telefon sa pomodliť za konkrétnych ľudí, ktorých chcete pozvať. Ja už som sa včera s bratmi dvoma modlil za konkrétnych ľudí, proste treba využiť túto príležitosť. Uh, toto a shodíme siete a vyťahneme veľký úlovok v mene pána Eša Krista. Amen, amen. Takže uh, čokoľvek ešte by ste chceli vedieť kľudne cez slajdo sa môžete spýtať, môžete e, mne telefonovať, mailovať, budú informácie, ja si myslím, že v nedelu večer, najnieskôr v pondelok budú informácie, pozvánka nejaká udalosť. Stačí, do pondelka môžete počkať, od pondelka to rozbehneme, e, cez e, e, víkend sa na tom pracuje, aby, aby e, to bolo pripravené, a zajtra, zajtra, už bude všetko k dispozícii. Takže toľko a samozrejme súčasťou našej bohoslužby je aj to, že uctievame pána z našich peňazí, z našho majetku. Takže aj teraz urobíme zbierku a každý jeden môže prispieť na Božie dielo, buď tak, že odloží do obálky, ale už si myslím, že tie obálky už budú plné, už asi dobre niektorí dávajú. Takže e, lepšie bude, keď klikneš e, niekoľko klikov a pošleš peniaze na zborový účet elektronicky. Stále v popise videa sú, sú čísla. Číslo do Liptovského Mikuláša, do zboru, číslo účtu a číslo účtu do Košického zboru a taktiež QR kódy nabehnú, takže môžete, môžete, zaplatiť aj takto elektronicky, online platbu, ale lepšie ako nič je dať aj do obálky, do vreca a potom vrece priniesť do cirkvy po lockdowne, ale akokoľvek. Samozrejme, nedám mi, aby som vás ešte nepozbudil, lebo máme január a v januári vždy sa pozbudzujeme k slubom viery ohľadom budovy teraz o tom stále hovorím, aj na skupine som o tom hovoril a ja som na skupine povzbudzoval, aby sme tieto sluby viery navýšili, sme sa posilňovali vo viere. Naďalej hľadáme partnerov, služby, ktorí budú toto podporovať a ja verím, že ten ďalší krok silný pred nami, ktorý je v Litovsku Mikuláši, je tento rok alebo na budúci rok, začiatkom budúceho roka, ja to tak cítim, že tento rok by bolo to dobré urobiť, tento rok, že by sme kúpili pozemok, potrebujeme minimálne 40-50 tisíc dať dokopy. Takže samozrejme Košičania a východňári zbierame sa pre pozemok zasa na východe, lebo, lebo v Košice zasa budujeme regionálny zbor, pre celý východ, čiže musíme kúpiť veľký pozemok, postaviť veľkú budovu a to bude stáť veľa peňazí. Takže e, chcem povzbudiť do e, e, veľkých slubov viery. Ďakujem, že viacerí už poslali záväzok, že pravidelne každý mesiac budú posielať 200 eur, niektorí 150, 100 eur, e, k tomu, 50 a 50, niektorí na 20, 30 eur sa zaviazali, ja vám poviem aj... Niekto dá menej, ale je to pre ňo strašne veľa z toho malého príjmu, ktorý má. Hej? Takže to nejde o tom, že akú sumu mnohokrát dáme, ale aké percento z toho videlíme, čo máme. Hej? Takže naozaj ďakujem každému za vašu štedrosť, za vašu ochotu podporovať Božie dielo. A veľmi vás prosím, hej? lebo dobre to uzavrieť teraz, lebo už v januári potrebujú prvé platby prísť. Pre mňa je veľmi dobre vedieť, kto sa akou sumou zaviazal, čiže zvykneme to písať na tie papieriky v zbore tie sluby viery, teraz sme len online, takže ja vás poprosím, ďakujem, ktorí ste mi už napísali, buď do SMS-ky, buď do mailu, napíšte mi, kto sa akou sumou zavezuje a naozaj vás poprosím, urobte to tento týždeň, urobte to v tieto dni, čím skôr. Pre mňa je to dobre vedieť ako pre pastora a taktiež sa vieme povzbudiť. Podľa mňa je to povzbudivé, keď počuje, že sú ľudia, ktorí, že viacero ľudí, ktorí 200 eurami sa 100 eurami zaviazali, že ja neviem, ľudia napríklad, ktorí viem, že majú malý príjem, veľmi malý príjem, tak sa rozhodnú dať, ja 70-80 eur. Proste pre mňa je to obrovsky povzbudivé. A ja vám naozaj ďakujem všetkým, ktorí ste partnermi našej služby, ktorí podporujete Božie dielo, lebo toto je teraz kľúčový krok pred nami, Samozrejme nezabudnite napísať, že to je na budovu. Tak ako keď dávate do zbierky v obalke napíšete na budovu. Čiže keď niekto posiela desiatok, potrebuje aj na účet do poznámky napísať desiatok. Kto posiela na budovu, nech napíše na budovu. Kto posiela bežnú platbu, je to ako keď zbierku, dar pošleš, je to bežná platba, netreba nič písať. Takže je to tak. Ďakujem naozaj, že podporujete Božie dielo. Nech vás pán požehná, nech, nech rozmnoží vaše finančné osivo. A ja verím jednu vec, keď sme ako tá žena vdova zo Sarepty, ktorá napriek tomu, že nemala, z toho posledného, čo mala, dala na Božie dielo. Ona konkrétne dala na podporu Božieho muža. Ale ja verím, že on reprezentuje Božie dielo. Keď podporíš Božie dielo, Božu prácu, keď hľadaš najprv Bože kráľovstvo, pán postará sa o naše veci. Treba to robiť s vierou. Takže nech pán požehná vaše finančné osivo a v rámci tejto bohoslúžby urob to teraz, hej. Teraz klikni, teraz odlož do obálky, lebo teraz je čas, kedy uctievame pána. Teraz je čas, kedy slúžime Bohu. Teraz urob svoj slub viery, teraz pošli SMS-ku, mail, teraz sa zaviaš pred pánom. Pozri sa, už bolo vyše týždňa času sa za to modliť, pôstiť, <hľadá> hľadať pána, rozmyslieť si to trikrát, poradiť sa s manželským partnerom. Takže naozaj neotalajme, buďme svižní, buďme dynamickí v dávaní, v kázanie vo všetkom, čo robíme a hlavne budujme, budujme dôveru v pána, vzájomnú dôveru. Ďakujem, že ste si, si ma vypočuli, bratia a sestry. Verím, že to slovo bolo na vaše požehnanie. Som rád, že sme aj dnes takto mohli byť spolu, hoď som v online priestore. Nech vás pán mocne požehná, buďte šťastní, buďte radostní, lebo pánova radosť je našou silou. Šalom, šalom, majte sa dobre.